Do osemfinálovej skupiny si slovenský tým preniesol 3 body a pred sebou mal vidinu troch súperov, z ktorých ani jeden nepatrí k našim obľúbeným. Prví prišli na rad hráči Spojených štátov amerických. Hneď v prvej akcii ukázali všetky svoje prednosti, častú a presnú streľbu podporenú veľkým dôrazom pred oboma bránkami. Do vedenia však mohli ísť aj Slováci, v presilovke delili Urama od gólu len milimetre. A prehrávame 0-1 po tom, čo Hutchinson napriahol od modrej čiary. V 9. minúte prvý gólový moment po dvoch nevyužitých presilovkách našej reprezentácie sa presadil americký obranca Hutchinson. Druhý gól bol podstatne nepríjemnejší, padol totiž v našej presilovej hre. Demitrovi vypichol puk Bex a prehrávali sme už o 2 góly. Ešte stále však nebolo nič stratené. Bošenský už je na lade, ale Uram krásne našiel Zdena Cháru. Síce to nebola využitá presilová hra, ale predsa kontaktný gól a veľké psychické povzbudenie. Konečne naša využitá presilová hra, kontaktný gól a šanca na zvrat. Lenže v druhej tretine zvýšil na 3-1 mladučký Phil Kessel, ktorý na prelome rokov 2006-2007 prekonal identický druh rakoviny, aký trápil cyklistu Lensa Armstronga, a pripísal si aj asistenciu pri štvrtom americkom zásahu z hokejky Bošenského. V tretej tretine si náš súper bezpečné vedenie strážil len s jedinou výnimkou. Gáborík znížil na konečný 2-4. Prvý osemfinálový duel priniesol prehru a nutnosť bodovať v ďalších dvoch duel.